Mimovládky navrhujú pred voľbami zmluvu s politikmi, aby sa na Slovensku menej kradlo, aby sudcovia mali viac zodpovednosti, aby bola polícia od politiky nezávislá, aby bolo jasné, kto stojí za schránkovými firmami pri biznise so štátom a aby to celé bolo ľahké skontrolovať. Za iniciatívou Štrnkám za zmenu je nadácia Zastavme korupciu, nadácia Pontis, Inštitút pre dobre spravovanú spoločnosť a Via Juris. Ako majú teda zmeny, ktoré navrhujú, vyzerať a podarí sa im ich s politikmi dohodnúť a napokon aj presadiť? O tom všetkom sa pobavíme s Pavlom Sibilom z iniciatívy Štrngám za zmenu a šéfom nadácie Zastavme korupciu. Pavlo, dobrý deň, vítajte u nás. Príjemné poludne prajem. Ďakujem, že ste prišli. Môžete na úvod veľmi stručne a jednoducho vysvetliť vôbec, čo je to iniciatíva Štrngám za zmenu? Iniciatíva Štrngám za zmenu je občianska iniciatíva, za ktorou sú organizácie, ktoré ste vymenovali. A mohol by som povedať, že je to taká odborná iniciatíva. Prinášame odborné riešenia v kľúčových oblastiach, ktoré sa týkajú boja proti korupcii, pretože si myslíme, že stále je tam dostatočne veľký priestor na vylepšenia zákonov, na to, aby ten boj proti korupcii bol úspešný, respektíve inštitúcia, ľudia, ktorí ho majú na starosti, bola pre nich prenesená väčšia zodpovednosť a nemohli sa jej vyhnúť. Ako to docielite, aby to bolo celé úspešné? Čo vlastne chystáte? Mm-hmm. Čo je to gro mm-hmm. toho mm-hmm. projektu? Mm-hmm. Grom nášho projektu sú konkrétne opatrenia, keď by som ich veľmi osekal na tie princípy zákonné, tak ich 22. Uh-huh. A budeme sa snažiť o to, aby politické strany pred voľbami sa zaviazali, že tieto opatrenia príjmu. Na tých opatreniach sme pracovali spolu s odborníkmi, proste je za tým niekoľko mesačná ročná práca a sú neideologické, sú odborné. Je tam samozrejme priestor na nejakú diskusiu, ale dá sa tomu málo čo vyčítať a existuje zhoda na tom, že keby sa prijali, tak fungovanie polície, prokuratúry, súdov sa môže oveľa zlepšiť. Dobre, ja sa ešte opýtam, že či už ste s nimi začali rokovať alebo nie, ale najprv, aby sme vedeli o čom vôbec, tak teda predstavme jednotlivé tie veci. Hneď tá prvá je mimoriadne zaujímavá, že chcete odpojiť verejných funkcionárov od prikrmovania. Mm-hmm. Prikrmovanie, to mi skôr príde ako keď mm-hmm. máte nejaké zvieratka niekde v ohrade mm-hmm. a teda dávate im na zimu mm-hmm. soľ, aby mali všetky tie mm-hmm. potrebné veci. O čo ide v tom odstaviť verejných funkcionárov mm-hmm. politikov od prikrmovania? A ten príklad bol dobrý, ale žiaľ Bohu, to prikrmovanie verejných funkcionárov sa nedeje nejakou solou alebo jedlom, ale sú to rôzne výhody nefinančného, finančného charakteru, ktoré často verejní funkcionári, kam patria politici, policajti, prokurátori, proste verejný funkcionár, často prijímajú od rôznych subjektov, podnikateľov, oligarchov a tak ďalej. Nevieme o tom, ale poznáme mm-hmm. anekdoty, že sa toto deje sudcovia napríklad. Skúsme nejaký príklad, aby sme si to vedeli definitívne predstaviť, lebo predsa už aj dnes ja nemôžem len tak prísť za sudcom a niečomu dať, to je úplatok predsa, alebo ja neviem, podplatiť. Nebolo by to považené hrozí za úplatok v prípade, ak by ten sudca nejakú protislužbu vám nevykázal? To znamená, čo by ste mu dali. Skúsme teda príklad. Čiže som sudca, idete za mnou s prikrmovacou zložkou, čo tu ide. Príďte na polovačku, robíme polovačku. Ale nič za to nechcem. Poviem, že nič za to nechcem. Tak vy príjmete, prídete na polovačku. Inokedy vás pozvem na jachtu niekam do Karibiku. Inokedy vás pozvem inde, dám vám lístky na nejaké skvelé predstavenie a takto vás budem prikrmovať, povedané mm-hmm. ľudovo. Ale dajme tomu o rok, o dva, prídem za vami, že mám nejakú záležitosť, ktorú on by mohol ovplyvniť a či by sa niečo nedalo. Aha, čiže podstata veci je v tom, že pokiaľ ja dávam takýto nejaký darček, takú nejakú mlsôdku tomu funkcionárovi, tak to nie je trestné, pretože tam sa nedá nájsť nič, za čo by som bol ja, alebo áno. ten dotyčný postihovaný. A toto áno. chcete zmeniť, teda, áno? To chceme zmeniť. Ak je ten dar, ak je tá výhoda, ak súvisí s tou funkciou daného verejného funkcionára, tak by to malo byť postihnuté, respektíve ten daný funkcionár by to mal priznať. Takéto niečo som prijal, tu transparentne hovoril, že to takto je a už potom ľudia môžu sa pozrieť, či konal a respektíve rozhodoval objektívne alebo bol ovplyvnený tým, že niekto tu 2 roky mu dával nejaké výhody. Čiže to by bolo zákonom upravené nejaký akoby register darov alebo výhod a to už by si jednotlivé tie inštitúcie a verejní funkcionári mali potom navzájom akože upraviť, aké tie pravidlá by mali byť. Zákon by bol veľmi jednoduchý, ktorý by hovoril, že toto je postihnutelné. Postihnutelné by to nebolo v prípade, že to nahlási, respektíve, že to umožňuje nejaká iná smernica, nejaké drobné dary. Ale malo by to byť transparentné. Dnes vôbec nevieme. Dnes sa len ex post dozvieme, že kedysi najvyšší šéf najvyššieho kontrolného úradu bol na Konskom pole, na Štrbskom plese. Až ex post sa dozvieme, že minister financií bol na jachte.
a mohlo to súvisieť s ich funkciami a boli tam pozvaní práve preto, ako majú funkciu. Ak by prešlo to, čo navrhujete, o tom všetkom by sme my verejnosť dopredu vedeli. Vedeli by sme to buď dopredu, alebo ten človek, keď to nahlasil, tak áno, a ten človek zároveň najmä bol by si vedomý, že toto môže postihnúť, hrozí mu tam nejaký trest odňatia slobody. Možno by radšej ani na to konské polo nešiel. A tak by to malo byť. Ďalšia podstatná vec, ktorú riešite, je polícia ako taká. Konštatujete, že je silne závislá od ministra vnútra a mala by fungovať bez politických vplyvov. To znamená, čo tu najviac navrhujete? Ja by som možno ešte do toho dal aj podotázku. Jednou z vecov, o ktorých sa hlavne v poslednom roku dvoch diskutuje najviac, je policajná inšpekcia, ktorá preveruje policajtov, pokiaľ sa dopustia niečoho, či priestupku, trestného činu, skrátka čokoľvek, čo treba preveriť. Môže to byť napríklad aj zásah v rómskej osade. A ak sú tam nejaké sťažnosti, preverí to teda táto inšpekcia, ktorá je ale priamo podriadená ministrovi vnútra. A práve aj v tomto období, napríklad pri tom zásahu v rómskej osade, pri zásahu na študentov v osobnom aute a tých príkladov bolo viac. Napríklad aj ombudsmanka pani Dubovcová hovorila, že by bolo dobré oddeliť túto inšpekciu. No a nič sa neudialo teda doteraz. To nebudem komentovať, prečo sa to neudialo, ale zhodneme sa na tom, že by sa to malo udiať. Že organizácia alebo policajný zbor, ktorý má výrazné kompetencie, silové kompetencie, tak mal by tu byť niekto iný, kto ho kontroluje, ale zároveň tá kontrolná organizácia by nemal byť súčasťou policajného zboru. To je také, ako keby najvyšší kontrolný úrad kontroloval sám seba. Čiže mali by byť oddelené tie inštitúcie, mala by byť tá kontrolná inštitúcia nezávislá. A vtedy by sme mohli mať nejakú istotu, že to posúdenie... Nezávislá v akom zmysle? Úplne vyčlenená? Nemá byť podriadená samozrejme tomu policajnému prezidentovi priamo. Hej? Čiže... Ministrovi vnútra. Ministrovi vnútra zároveň tiež. Rozumiem. Keďže navrhujeme, aj by policajný zbor bol samostatný, ako keby, že subjekt a nie podriadený priamo ministrovi a policajti, ako keby zamestnanci ministerstva vnútra, tak ako je to v Českej republike. Je tam ešte niečo iné v rámci polície a tých zmien, ktoré by ste navrhli, okrem teda nezávislosti, skutočnej nezávislosti policajnej inšpekcie? Je tam ešte jeden dôležitý bod a to je zrušenie bezdôvodnej odvolateľnosti šéfa policajného prezidenta. Myslím si, že každý a najmä takýto významný verejný funkcionár má byť odvolaný pre nejaké konkrétne dôvody. Možnosť bezdôvodne odvolať prezidenta nahráva alebo vytvára veľký priestor pre politické rozhodovanie. Naražate na to, že vždy po zmene vlády je zmenený aj napríklad prezident policajného zboru Slovenskej republiky? Napríklad. Čiže aby nemohol byť? Aby nemohol byť bezdôvodne. Samozrejme, ak mu vystaví účet ten jeho nadriadený alebo minister, že pozri sa, takto si konal, respektíve nekonal žiadne výsledky, tak je to v poriadku. Ale ak je to bezdôvodné, ničím neokomentované, tak to vyvoláva podozrenie, či to nebolo politicky motivované. Ďalšia vec je lepšia voľba generálneho prokurátora alebo kontroly generálnej prokuratúry, ale tu musím opäť pripomenúť, že ešte ani veľa vody v Dunaji nepretieklo od vtedy, čo bola parlamentom prijatá veľká novela zákona o generálnej prokuratúre, ktorú kritizovali viacerí odborníci, aj opoziční poslanci. Najmä vzhľadom na to, že tá novela posiluje právomoci samotného generálneho prokurátora. Čo navrhujete tu? Ja by som zhrnul všetky tie opatrenia, ktoré tam máme, v jednej takých pár vetách, že dnes vlastne prokuratúra je pre ľudí, aj pre odborníkov, mal by sa povedať taká čierna skrinka, do ktorej nevidíme. Tá možnosť verejnej kontroly, ten spôsob, akým sú ľudia vybraní do rady prokurátorov a tak ďalej, dosť netransparentné, nevidieť do toho, vidíme výsledky, respektíve nevidíme výsledky činnosti prokuratúry a my navrhujeme zaviesť nové pravidlá, ktoré vytvoria väčší tlak na tú prokuratúru. Konkrétne napríklad? Konkrétne zloženie tej rady prokurátorov mala by tam byť možnosť aj, aby tam boli zástupcovia nielen z radou prokurátorov. Hej? Aby nielen kontrolovali prokuratúry, ale aj odborníci z iných ako keby oblastí. Zároveň taktiež menovanie alebo nominácia na generálneho prokurátora by mala byť otvorená, mohli tam prísť tie nominácie z viacerých ako keby prostredí, nie len znútra. Teraz sa bavíme o tom, že šéfa prokuratúry navrhujú a volia poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Zároveň by tam mala byť nejaká komisia, ktorá z tých všetkých kandidátov vyberie najlepších kandidátov a potom už nech o nich Čiže v končnom dôsledku voľba môže zostať na poslancoch podľa vašich návrhov, ale ten výber by mal vyzerať inak, áno? Mal by byť oveľa odbornejšie, ako je dnes. Dobre, zodpovednosť sudcov. V tomto momente tu máme takisto novinky, ktoré sa týkajú samotného výberového konania, ktoré sa týkajú toho, že po novom každý nový sudca musí prejsť bezpečnostnou previerkou, ktorú zabezpečuje NBU s tým, že ju vyhodnocuje potom súdna rada a tak ďalej.
Čo znamená väčšia zodpovednosť sudcov? Veľmi podobne ako pri prokurátoroch, stransparentnenie toho systému, napríklad výberu nových sudcov, hej? Mal by tam byť jeden hodnotiací hárok, podľa ktorého sa vyberajú tí noví kandidáti na sudcov. Taktiež podmienka, aby absolvovali nejaké školenie, tak by nemalo byť predtým, ako sa tí kandidáti vyberú, pretože kto pôjde absolvovať 2 roky nejakého školenia, keď ešte nevie, či bude sudcom, ale mal byť potom. Čiže opäť sú to také drobné zlepšenia, ktoré by vo výsledku mali priniesť viac zodpovednosti na strane tých sudcov, viac otvorenosti, viac transparentnosti, aby sme mali prehľad o tom, čo sú súdy, ako rozhodujú, prečo tak rozhodujú. Rozumiem. No a jedna z posledných tém, ale nie je posledná asi, čo sa týka významu. Opäť veľmi veľa sa o tom rozprávalo posledný rok, najmä kauza Váhostav a tak ďalej, a to je odkrývanie pozadia schránkových firiem. Ale zasa rovnaká situácia. Národná rada Slovenskej republiky schválila novelu zákona o verejnom obstarávaní, v ktorom zavádza akýsi register konečných užívateľov výhod. To znamená, že by sme mali vedieť aj to, keď sa bavíme o verejnom obstarávaní, nie len ktorá firma skásne tie peniaze za zákazku, ale komu naozaj idú, až po fyzické osoby. To znamená, že ale zasa veľká kritika takisto odbornej verejnosti aj opozície s tým, že by sa nemala tá novela týkať iba verejného obstarávania, pretože štát tu aj predáva, aj nakupuje a tam zrazu je to všetko mimo toho zákona. To znamená, že štát môže niečo kúpiť alebo predať firme, ktorá má za sebou práve tieto schránky a my vlastne nevieme, že kto tu obchoduje. Áno, to je jedna vec. A druhá vec je, že pri verejnom obstarávaní tam je zhruba len pätina, ako keby verejných zdrojov cez verejné obstarávanie odchádza. Čiže tu sú ďalšie vzťahy medzi štátom. Áno, konštatujete, že podľa teda údajov nadácie aj celého tohto projektu až 80% verejných peňazí končí v schránkových firmách práve mimo verejného obstarávania. Tak. Nie končí v schránkových firmách, ale sa deje mimo verejného obstarávania. Takže my si myslíme, že aj tých 85% aj na to by sa mal sťahovať nejaký protischránkový účinný zákon, nielen na tých 25% 20% pri verejnom obstarávaní. Čiže to je taká hlavná zmena, ktorú očakávame, že politici veľmi rýchlo akože prinesú do legislatívy týkajúcej sa schránkových firiem. Taktiež možnosť sankcií, to je to, čo by malo príjmeť a odhalovať tie schránky, respektíve zabrániť, že nejaký verejný funkcionár, niekto v pozadí si dovolí, že si založí firmu na Cypre, niekde na ostrove a bude čerpať peniaze z verejných zdrojov. Možnosť sankcií. Je tam dnes, tie sankcie v zákone sú, ale sú veľmi tak, tá povinnosť ich uplatniť je vágne definovaná, niekedy je to len možnosť. Napríklad odstúpiť od zmluvy, ak sa zistí, že zákon bol porušený, že tá firma nepreukázala, kto je naozaj užívateľom tých výhod, tak je tam možnosť. Nie odstúpiť, povinnosť, ale možnosť. Povinnosť. Čiže ten úrad štáty sa mal, neodstúpime napriek tomu, že sú schránky. Je to, že možno nám na to prídu, možno to uplatnia, možno nie. Dobre, a teraz to skúsme tak nejak v záverečnej otázke zhrnúť, že tie nápady vyzerajú dobre, ale na druhej strane platí to, čo som hovoril, že naozaj za posledné obdobie tu aj vládny smer prijal mnohé z tých vecí, o ktorých hovoríte, a keď od neho kritici žiadali ešte viac, no tak ďalej sa nepohol. Čiže prečo si myslíte, že tá istá strana, ktorá len mesiac, týždne dozadu schválila novelu zákona o generálnej prokuratúre, schválila novelu zákona o verejnom obstarávaní, riešila zmeny výberu sudcov, ich zodpovednosti, riešila políciu, mnohé veci, že pristúpi teraz na toto? Dva dôvody, a ešte by som vás poopravil. Vláda a politici neprijali väčšinu z týchto opatrení. Tamto sme si dali extra pozor, aby sme nenavrhovali niečo, čo už bolo prijaté. Preto hovorím, že oni prijali také, povedzme, z vášho pohľadu možno, že štvrť kroky, ale za to už ísť ďalej nechceli. Tak tie dôvody, pre ktoré si myslíme, prečo by politické strany, vrátane vládnej strany, mali prijať a príjmu sa na tieto opatrenia, záviažu sa na ich prijatie, sú dva. Prvý je ten, že výsledky ukazujú, respektíve neukazujú, že by došlo k nejakému výraznému posunu v boji proti korupcii. Neustále tu máme nejaké kauzy, deje sa to z rôznych dôvodov a my si myslíme, že jeden dôvod je aj ten, že tie zákony nie sú dostatočne upravené. Čiže ak je tu možnosť nejak tomu pomôcť, tak prirodzene by dobre, asi mali a to ten druhý dôvod? Druhý dôvod je ten, že ja si myslím, že rovnako aj voliči vládnej strany prekáža im korupcia, prekáža im, keď sa zneužívajú verejné zdroje, keď sa plitvá, keď sa míňajú peniaze na zbytočnosti, a predpokladám, že aj tá vládna strana vníma, že takto to ich voliči vnímajú a budú mať snahu urobiť nejaký krok, urobiť niečo pozitívne, aby tomu bolo iné. Takto, pod tlakom verejnosti. Rozumiem tomu. V 2012 podobný záväzok pre strany vyhlásili aj iné tri mimovládky. To sa ale týkalo skôr financovania a nejak správy a práce politických strán. Ono,
niektoré z tých vecí boli prijaté, ale určite nie do roka, tak ako sa zaviazali podpisom tie strany. Ako ste vy na tom v rokovaniach s politikmi? Posledná veta veľmi stručne, nech sa páči. Najbližší týždeň sa uskutočnia už prvé rokovania, kde na niektorom by už malo dojsť aj k podpisu týchto našich bodov, ktoré navrhujeme. Takže je január, do konca januára absolvujeme niekoľko stretnutí s politickými stranami, ktoré majú výraznú šancu dostať sa do parlamentu a verím, že podpíšu tento záväzok. Niekedy v polke februára uvidíme, nakoľko sme boli úspešní. Uvidíme, či politické strany, ktoré sa dostanú po voľbách do parlamentu, zoberú tieto vaše návrhy a čo bude ešte zaujímavejšie, uvidíme, či aj dodržia zmluvu, ktorú ak podpíšu, tak tie návrhy nakoniec aj presadia do verejného života a do legislatívnej podoby. Budeme to všetko pozorne sledovať. Pavel Sibila z iniciatívy Štrngám za zmenu a takisto aj šéf nadácie Zastavme korupciu. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli. Príjemný deň. Príjemné popoludnie. Dovidenia.